Ekonomika musí neustále rásť. Ale čo ak to nie je možné? Žijeme vo svete, ktorý je konečný, má obmedzené zdroje, obmedzený priestor a environmentálne limity. Napriek tomu je moderný ekonomický systém postavený na neustálom raste. Viac výroby, viac spotreby, viac zisku. Firmy sa snažia rásť, štáty sledujú rast HDP a rast sa stáva jedným z hlavných cieľov ekonomiky. Tento model sa výrazne rozvinul najmä v 20. storočí, keď sa začal klásť dôraz na voľný trh, globalizáciu a ekonomickú expanziu. Počas posledných 10 ročí sa svetová populácia výrazne zvýšila. Z približne 3 miliard ľudí v roku 1960 na viac ako 8 miliard dnes. Takýto rast znamená vyšší dopyt po potravinách, bývaní, energii a ďalších základných zdrojoch. Viac ľudí znamená viac spotreby. Viac spotreby znamená vyššiu produkciu. A vyššia produkcia znamená ďalší tlak na ekonomiku. Zároveň sa však tempo rastu populácie spomaľuje a v mnohých krajinách populácia starne. To vytvára nový problém. Ekonomický systém, ktorý je nastavený na rast, môže mať problém fungovať v prostredí, kde populácia už nerastie rovnakým tempom. Ekonomický rast je zároveň úzko spojený so spotrebou prírodných zdrojov. Energia, voda, pôda a suroviny sú však obmedzené. Historicky bol rast ekonomiky takmer vždy sprevádzaný rastom spotreby energie. To znamená, že čím viac ekonomika rastie, tým viac zdrojov potrebuje. To vyvoláva zásadnú otázku: môže ekonomika rásť donekonečna v prostredí, kde sú zdroje konečné? Zároveň sa mení aj štruktúra trhu. V mnohých odvetviach dnes dominuje malý počet veľkých spoločností. Najmä v technologickom sektore získali niektoré firmy výrazný podiel na globálnom trhu. Veľké firmy majú prístup k dátam, kapitálu a globálnym trhom. To im umožňuje rásť rýchlejšie než menším konkurentom. V dôsledku toho sa trhy koncentrujú a konkurencia môže byť oslabená. To môže ovplyvňovať ceny, inovácie aj fungovanie ekonomiky ako celku. Rôzne krajiny však pristupujú k organizácii ekonomiky odlišne. V Spojených štátoch sa historicky kládol dôraz na voľný trh a podnikanie. Zároveň však existovali obdobia, keď štát aktívne zasahoval proti monopolom. Antitrustová politika mala za cieľ udržať konkurenciu na trhu. V škandinávskych krajinách, ako je Švédsko alebo Dánsko, funguje trhová ekonomika spolu so silným sociálnym štátom. Štát zabezpečuje zdravotníctvo, vzdelávanie a sociálne zabezpečenie. Tieto služby sú financované prostredníctvom vyšších daní. Cieľom je zabezpečiť stabilitu spoločnosti a znížiť ekonomické nerovnosti. Na druhej strane Čína predstavuje odlišný model. Využíva trhové mechanizmy, ale štát zohráva výraznú úlohu v riadení ekonomiky. Najmä v strategických sektoroch, ako sú energetika alebo infraštruktúra. Štát koordinuje investície a ovplyvňuje smerovanie ekonomiky. Tieto rozdiely ukazujú, že neexistuje len jeden spôsob, ako organizovať ekonomický systém. Ekonomika môže mať rôzne podoby. Otázka teda nie je len to, ako ekonomika rastie, ale aj to, či môže rásť donekonečna v prostredí obmedzených zdrojov a meniacich sa demografických podmienok. Budúcnosť ekonomiky tak nemusí byť len o raste, ale aj o tom, ako tento rast riadiť a prispôsobiť ho reálnym limitom sveta. Čo si myslíš ty?